Napíš, že robíme autoškodu. Urna. No dobre. Klipujem to, keby dačo. Pomoď mi, ty debil. Dobre, mŕtvy. Jeden. Ale dúfam, že Dobre, si to ešte video jeden. si ten... To je toto. Nie. A kde si ty, Huty? Však má Máro, hápka, chápeš. To Bugatti nás kropí. Bugatti? Ja viem, no. Kde je Dodo? Tuto hore som. Nemôžem, Zatkni kropí ma. Huty, tohto hore. Ten tu je. Daj ešte jeden kropík, chlapci. Nice, zatkni ich, oboch. Ricardo! Mám fotku! Choď hen toho rýchlo zatknúť, hen toho, no. Ale nech mňa ide, rýchlo. Jonas, povedz jemu, nech ma ide rýchlo. Uživiť. Dúfam, že si to videl. No, Opa. Huty, pozor. Dobre, všetci, čo sa mi smiali, ste v putoch. Kámo, trive jedna, vy sráci. Ešte hen toho. A chodte spať. Chodte. Didi, jak sa vo vás, ty sračka. Chod si spinka, chod si vyprakovať majiterovi, že si sračka. Čo nevieš hrať. Mňa nech ide. Haló. Tak dám do auta, dám ich do auta všetkých. Áno. Tak áno. Medík, haló, medík. No, vysvětlení, že ti blbeček ujížděl, tak jsme ti přijeli pomoct a kámo, ty tady chceš někoho banovat? Uklidni se, ne? My jsme přišli kvůli tebe. No, to je úplně jedno, kámo. To je úplně jedno, my jsme ti přišli prostě pomoct, ne? No, nezvládal jsi to očividně podle toho, co říkal vole Maty. Co je za náma? Neřekl bych. Jonasi. Dobrý, už jdi, Jonas, si nikoho nezajímáš. Človek sa mu snaží pomôcť. Ani to neschváli. Ani to neschváli proste tú pomoc. Co Ten chceš, Borat. Jonas, tady? Neotravuj, vole. Já jsem ti Jonas, dal vysvětlení, ty... Poslouchej mě, já jsem ti dal vysvětlení, že jsme ti pomoct. Jestli s tím máš nějaký problém, dobrý, my půjdeme do píči, ale ty už drž hubu a jdi. Čo? Čo ty nadávaví? Takže mám právo ich dať, hej, do toho. Dodo, buď ticho, nepíš nič. Ty to len kazíš. Jedno tak všetko. Nehaj to na Jonasa, my sme tam neboli. Volaj medikovi. No nič, Dodo, díky za pomoc ináč. A dobre si on nahitoval, len kamo, on kuse, ja neviem, kuse si vybral teba ten Fanda, či jak sa volá, kuse teba si Áno. on vyberá. Neviem prečo. On je strašne zasadnutý na tebe. To ho miluje, vieš. Jonas, Však aj ja mám, kámo. Čo ja? Čo povedali Jonas? Haló? Kámo, tento autobus tak sprostý.
Dobro. Tak to dúfam, že vás nakrype môj. To posledný Korasovi. Kamo, už na skonci to ti vravím. No. Nemá mesto, chlapci. Kto to tak... Či nemáš miesto, jak... Však Jonason pôjde v aute. Aj? Čo robí? Keby ti pomôcť, že sme zastavili typka, čo toto. A začali nás kropiť len tak, kamo. Ne si nevymýšľajú hovna, kamo, oni tak krámu kuse. No. Že ich To má to sa reč, baví. proste Nikolás im to verí. No.